Nahrávam si ťa. Prestaň. Čo počúvaš? Čo? Čo počúvaš? Dobrý house. To je dobrá hudba. Ja by som si zapálil. Tie. Ale vieš, aká je krásna pesnička. To je z východného Slovenska? Nie, ale počkaj ma. Daj si to na uši, na chvíľu. Nevidel niekto moju cigaretu? Počkaj, to je dlho. Čo robíš? Dávaj. Počuť, neviem, že si mi dal cigarety. Zase to cigarety. No fajči chcem. Dobrý je to rusnácky house. Že? Ja som hovoril, že je dobrý. Len ja potrebujem požiadať svoje cigarety, lebo asi za chvíľu... Kde mám cigarety? Neviem, kde som dal cigarety do piča. Nevidel niekto moje cigarety?